Religionista a majológ profesor Milan Kováč vedie tým archeológov, ktorí prišli s prevratným objavom. Tento objav doslova prepisuje naše doterajšie poznatky o majskej kultúre a civilizácii. Pán profesor, vitajte v našom štúdiu. Ďakujem za pozvanie, dobrý deň. Vašim objavom ste sa vy a celý váš tím už zapísali do dejín archeológie, čo je obrovský úspech. O tom objave sa píše doma, u nás na Slovensku, všade vo svete. Začneme práve tým, čo konkrétne ste objavili, o aký konkrétny objav ide. No, ja pravdopovediac ani celkom neviem, pretože my máme celú sériu... To bol veľmi zaujímavý úvod. celú sériu objavov v priebehu posledných desiatich rokov. Ale myslím si, že to, čo momentálne najviac rezonuje, sú asi naše posledné objavy vďaka vlastne laserovému skenovaniu pralesa pomocou zariadenia LIDAR, ktorými sme našli rozsiahle siete, ktoré patrili vlastne starej majskej civilizácii. Myslím tým urbánne siete, vlastne mesta, polia, obranné štruktúry a tak ďalej. Čím sa nám podarilo tú majskú civilizáciu nejak oveľa detailnejšie pochopiť, pretože doteraz boli známe len také rôzne výseky a my sme urobili vlastne plošne, my sme uvideli vlastne tú civilizáciu plošne, akým spôsobom fungovala poprvýkrát asi po 100 rokoch výskumov. Čiže to je to prevratné, že ste získali obraz, akoby väčší obraz o fungovaní a spôsobe života tej civilizácie. Áno, pretože kým doteraz doterajšími metodami sa povedzme v priebehu 10 rokov podarilo vykopať 30 budov a poznať, akým spôsobom, ako tie budovy vyzerali, ako boli navzájom prepojené, tak my sa teraz pohybujeme radovo v desiatkách tisíc budov. Uh-huh. Dá sa povedať, že moderná technika prispieva k tomu, že sú možné aj takéto objavy, že bez tej modernej techniky by takýto objav v takej miere nebol možný? Áno, to zariadenie LIDAR je už pár rokov známe, ale my sme získali najmodernejšie, ktoré má veľmi vysokú účinnosť. A tiež sa nám ho podarilo veľmi dobre spracovať, dá sa tak povedať, lebo tiež záleží na tom, akým spôsobom sa tie dáta spracujú. Že spolu s kolegami zo Slovenskej technickej univerzity sme z toho, dá sa tak povedať, vyžmýkali maximum. Vy robíte výskumy v Mexiku aj v Guatemale. To, o čom teraz hovoríte, to sa týka výskumov v Guatemale. Áno, to je archeologický výskum v Guatemale. Je to krajina, ktorá patrí medzi najnebezpečnejšie krajiny, ak vôbec nie je najnebezpečnejšia. Aké to je tam fungovať? Vy ste tam veľmi dlho, veľmi často. Máte pocit bezpečia alebo nebezpečia? Ako tam vlastne fungujete s tým vedomím a pocitom, že toto je tu naozaj nebezpečná krajina? No, je to krajina štatisticky druhá najnebezpečnejšia na svete, hneď po Hondurase, ktorý je sused. Takže nie je to tam bezpečné, dá sa tak povedať. A samozrejme záleží od miesta pobytu. Najnebezpečnejšie je hlavné mesto. To je tam vlastne, to je sáska, že či to človek prežije alebo nie, povedzme, keď by vyrazil po zotmení niekde do ulice. Ale my sme ďaleko od ľudí. To je našou výhodou, že my pracujeme vlastne v džungli a tam sú len tie šelmy, hady a tak ďalej. A to je v podstate... Čím dlhšie som tam, tak tým mám prírodu radšej a tým sa aj menej bojím. Tým viac sa bojím ľudí. Bali ste sa aj divej zvery na začiatku? Áno, na začiatku sme si predstavovali vlastne všetky tie šelmy, ako nás tam jedného dňa zožerú. Ale potom sme mali s nimi viacero stretnutí a dokonca, keď nám naposledy vtrhli jaguáre do tábora, tak iba sa vymočili na naše stany. Nepokúsili sa ich ako roztrhať a nás v nich zožrať, ale asi si ich len tak označili. Keď ste začínali tieto výskumy, mali ste nejaké školenie, nejaký kurz, ako sa správať, povedzme, v hlavnom meste napríklad, prípadne ako sa správať v divočine, aby ste predišli zbytočným nejakým rizikovým situáciám? No ja predtým, ako som bol vlastne pozvaný na prácu v vedení, ako vedúci archeologického výskumu v Guatemale, tak ja som takmer 10 rokov pracoval na druhej strane hraníc v tej istej džungli u majského kmeňa Lakandoncov,
Takže ja som vlastne v tej džungli už mal 10 rokov skúseností a takisto vlastne štát Chiapas, v ktorom som žil, je mentalitou aj stupňom bezpečia veľmi podobný Guatemala. Aj on aj kedysi patril Guatemala. Takže ja som tam v podstate prišiel pripravený. Nepotreboval som nejakým spôsobom kurzy, ale tých, ktorí tam prídu noví, vždycky tak ich zaškolujeme. Gro toho školenia je hlavne o tom, ako píchať protijedy v prípade poštipnutia hadov a tak ďalej. Takže také základné veci. Rovnako, že treba nosiť pri sebe peniaze, napríklad nie, že nenosiť, ale nosiť. Pretože keď vám niekto namierí hlaveň pištole na hlavu a vypýta si peniaze a vy poviete, že nemáte, tak vás s veľkou pravdepodobnosťou zastrelia prehľada. Kdežto keď mu podáte, čo máte, tak odbehne. Zažili ste podobnú situáciu, že ste boli v takejto hraničnej situácii? No, že by mňa prepadli, to nie. A ani niekoho, našťastie niekoho z týmu, ale z toho guatemalského širšieho týmu, tak to áno. Tam som mal jedného archeológa, ktorého prepadli 6-krát do roka. Takže to je tam celkom bežné. Dokonca jedného môjho archeológa prepadli s pištolou a vzali mu cukríky. Nič iné nemal, ale aspoň niečo. Ešte, že mal tie cukríky, podľa mňa by ho zastrelili, keby ich nemal. Prečo tá miera násilia je tam taká veľká? Sú to dozvuky občianskej vojny, ktorá tam bola veľmi brutálna? Áno, tá dnes je už považovaná aj oficiálne táto občianska vojna za genocídu, hlavne na majskom národe. A táto bola veľmi brutálna a veľká časť vlastne tých geríl, ktoré sa hlavne bojovali zo zálohy v pralese a tak ďalej, nebola schopná sa socializovať. Takže tí ľudia, ktorí vyrástli vlastne od detstva ako vojaci alebo ako partizáni, dá sa tak povedať, a vlastne boli zabíjani a zabíjali, tak to včlenenie do spoločnosti sa až tak úplne nevydarilo a mnohí z nich vlastne to násilie šíria ďalej. Poďme k vašej práci. Aký veľký tím si máme predstaviť? A je to medzinárodný tím z viacerých krajín? No, ten tím záleží od roka k roku. Mávame roky, ktorom myslíte tým vlastne ten... Na tých vykopávkach a výskumoch. Áno, ale my máme vlastne akoby miestnych, ten tím zložený z troch zložiek. Tým jedným sú vlastne domáci robotníci, ktorých najmeme, ktorí kopú. Potom sú vlastne ich akoby vedúci archeológovia, to sú akademici, tých voláme vlastne akademici. A tí sa skladajú z 50% z guatemalských, lebo podľa zákona musíme najať 50% guatemalských a 50% z našich, to sú vlastne prevažne európsky a s jadrom slovenským. Čiže to Slovensko tam má akoby vedúcu pozíciu, ale je to internacionálny tím. Takže keď si to vezmeme tak, že ako úplne všetci, nás býva tak do 100 aj. A to jadro tých akademikov nás zhruba býva tak 25. Z toho tam býva do 10 Slovákov. Vy ste profesorom na Univerzite Komenského. Vy pôsobíte striedavo na Slovensku, v Guatemale, v Mexiku. Aký čas trávite na Slovensku a aký čas v Guatemale a v Mexiku? No, ja by som to asi tak rozdelil, že tak 9 mesiacov na Slovensku, 1 mesiac v Mexiku a 2 mesiace v Guatemale. Pokiaľ viem, tak do týchto výskumov zapájate aj študentov. Aký ohlas má taká možnosť byť priamo napríklad v Guatemale u študentov? No, tak ohlas je celku dobrý. Tam samozrejme rozhodujúce sú tie, nie vždy len záujem, ale aj finančné možnosti, pretože nie každý študent má k dispozícii nejaké granty, ktoré mu tú cestu uhradia. A nie vždy my máme možnosť vlastne tým študentom niečo hradiť. Takže častokrát si študenti na to šporia vlastne celý rok a potom s nami idú. A napriek tomu ich je dosť. Takýchto, ktorých zaradíme vlastne do kategórie dobrovoľník. A potom niektorí, ktorí sú s nami v grantoch, tak tí majú vlastne cestu hradenú, pretože je to práca za oceánom, tam je vlastne všetko drahé. Tie náklady sú oveľa vyššie, než keby sme pracovali, ja neviem, v Egypte alebo niekde v starom svete. Musia títo študenti vedieť po španielsky alebo stačí angličtina? No, v zásade sa očakáva španielčina, pretože s tou angličtinou sa v Guatemale nikde nedohovoríte, absolútne nikde. Ale v tom samotnom týme, keďže je medzinárodný, tak s tou angličtinou akože sa dá u tej medzinárodnej polovice. Kdežto u tej guatemalskej len ťažko.
Takže sú aj takí, ale sú tam predovšetkým preto, aby sa tú španielčinu naučili. Ale preferujeme študentov zo španielčinu. A to znamená, že španielčina je aj súčasťou vašej výučby? Alebo učite, pardon, učite aj priamo v španielčine? Áno, máme výuku aj v španielčine, záleží od stupňa. Máme bakalársky, magisterský a doktorský. V tom doktorskom stupni sú samozrejmosťou vlastne semináre v španielčine a v tom magisterskom bývajú aj, nie sú povinné. Čo sa týka toho, že či tí študenti si ten jazyk osvoja u nás priamo, ako, priamo na katedre, nie, my nie sme jazyková, ale vlastne ten servis jazykov naša fakulta ponúka, takže si ho našou požiadavkou, aby si ho zapisovali do svojho kurikula. Ja sa vrátim späť k tomu objavu, ktorý ste načrtli. Čo to znamenalo pre vás osobne, ako pre človeka, ktorý má záujem, neviem, či už od detstva to poviete vy, o majskú kultúru, aj ako vedca, bolo to aj pre vás také prevratné, bolo to niečo, čo zmenilo doteraz vaše poznatky a ste si povedali, že no tak všetky moje knihy a články môžem písať na novo, ale bolo to niečo doplňujúce? Viete čo, tú vetu, že všetky moje knihy a články môžem písať na novo, si hovorím asi tak každé 3 roky. Pretože tá dynamika výskumov u Majov je momentálne veľmi vysoká, že stále prichádzame s nejakým novým objavom. Som šťastný, že niektoré z tých objavov vznikajú pod môjim vedením, takže že teraz môžem všetko prepisovať, nie preto, že si niekto niečo prepíše, ale že sme niečo objavili sami. Takže to je naozaj taký lepší ten pocit. Ja študentom vždycky hovorím moju vlastnú knihu, ktorú som napísal pred 16 rokmi, tak hovorím, že toto je prvé, čo máte hodiť do koša. Skôr, než sa z toho budete učiť. Pretože 16 rokov je vlastne v tejto oblasti už veľmi veľa. My sledujeme veci vlastne, keď sú z tohto roku, keď sú z minulého, ešte sú akceptované, keď sú z predminulého, tak už je to pochybné, či to platí. Alebo to penzum tých poznatkov je veľmi dynamické. A to znamená, že neustále sa zúčastňovať na medzinárodných konferenciách a vidieť vlastne všetky stupne tých rôznych pohľadov alebo tých uhlov pohľadu na tú problematiku, ako sa menia a kde vznikajú nové a nové vlastne ohniska toho poznania a absorbovať ich a zapojiť, integrovať ich vlastne do vlastnej výuky aj do vlastného toho vedeckého procesu. Takže to je naozaj veľká výzva. A neviem, či tam bola ešte nejaká podotázka. Ako sa u vás, alebo kedy sa u vás objavil tento záujem o majskú kultúru? Je to akoby splnený detský sen teraz? Ja myslím, že áno. Ale v mojej generácii bolo pomerne bežné, že sme sa hrávali na Indiánov. A dnes to u mojich synov si už neviem ani predstaviť. Asi by nevedeli, o čom hovorím. Ale hrávali sme sa vtedy na Indiánov takmer všetci. Ja som možno, že bol v tom trošku zarputilejší, že ten indiánsky kmeň, ktorý som ja viedol, tak musel, tak mal aj vlastné písmo kodifikované, všetci sa ho museli naučiť. A tiež som to bral celé ako hrozne vážne. Ja som sa vciťoval do toho, že som tým indiánom. A ja myslím si, že som bol iba dôsledný, na rozdiel od mnohých iných detí. Ako na tieto vaše najnovšie objavy reagovali, alebo aký ohlas mali tieto objavy priamo napríklad medzi potomkami dávnych Majov? No, ja som s potomkami dávnych Majov vlastne v úzkom kontakte, pretože robím aj antropologický výskum, okrem archeologického, takže ja to premietnutie mám v priamom prenose. Ja si myslím, že oni zase tie objavy až tak veľmi neriešia. Oni sú, drvivá väčšina z nich žije vo veľmi ťaživej sociálnej situácii. Majú veľké problémy s rasizmom, sú považovaní za menejcenné obyvateľstvo, ich možnosti sú veľmi nízke, uplatnenia aj na trhu práce, nehovoríme, tam nikto z nich, koho poznám, prakticky nepracuje. Okrem toho, že robí na svojom kukuričnom políčku. Takže môj vzťah alebo moja práca s touto komunitou nie je úplne nejaké prenášanie tých najnovších poznatkov o ich vlastných dejinách. Ale z mojej strany je to predovšetkým, povedal by som, taká sociálna práca, pomoc v tom každodennom živote na jednej strane a na druhej strane
učenie sa od nich, z ich zvykov a tradícií, ktoré potom mi pomáhajú pochopiť vlastne tie veci, ktoré nachádzame vo vykopávkach alebo výsledky vedeckého výskumu tých starých Majov. Aký je život týchto potomkov dávnych Majov? Teraz nemyslím na otázku práce a tak ďalej, ale vo vzťahu k tradíciám, vo vzťahu k minulosti. Ja by som tam videl také dve úrovne. Tá prvá je vlastne sú pozostatky tej tradície, ktoré boli ako 500 rokov vlastne španielského panstva do veľkej miery drtené a vlastne zámerne pretvárané vlastne misionármi a vlastne aj tou politickou koloniálnou mocou, ktorá bola alergická na prejavy vlastne čohokoľvek pôvodného. A to, čo prežilo, je pre mňa veľmi cenné a prežilo to práve u tých kmeňov, ktoré boli najviac izolované. Preto študujem tie kmene, ktoré utiekli do pralesa, tak povedať, pred tými Španielmi a udržali si tam niekoľko storočí izolovaný stav a tam môžeme nájsť tie zvyšky tej kultúry také najkompaktnejšie. A kdežto inde sa to kompletne prepojilo a vznikol tzv. Synkretizmus, že tam už neviete rozlíšiť, čo je vlastne odkiaľ. Dokonca ich kroje sú viac niekedy, pokladajú ich za pôvodné indiánske, ale nakoniec zistíte, že sú španielské. Ale to je, preto hovorím, že u týchto izolovaných komunít sa to dá výborne bádať. Potom je to odkaz v jazyku. Ja som si ten jazyk osvojil a majský jazyk je pre mňa fascinujúci. Takže v tom jazyku je toho stále uchovávaného ohromné množstvo vrátane narácií. Aj viete komunikovať v svojom jazyku? Tak viem mu rozmieť. S aktívnou komunikáciou je to ťažšie, pretože mi chýba náležitá prax, pretože nie som tam tak často, aby som aktívny vlastne v tom. Ale viem, keď je zapísaný, viem ho čítať a keď ho počujem, tak rozumiem mu a tie základné veci viem aj odkomunikovať, myslím si. Ale to som chcel povedať, že ešte je tam taká druhá vlna a to sú vlastne tí mladí Majovia, ktorí sa snažia tú kultúru nejakým spôsobom akoby obnoviť, takže je tam aj také renovačné hnutie, ktoré do toho už trošku vkladá aj veci, ktoré tam celkom nepatria, ale vytvára taký akoby moderný majanizmus, také, ktorý má prvky takých rôznych globálnych etnotrendov. Ale ich nositeľmi sú samotní Majovia a snažia sa vlastne presvedčiť tých svojich rodákov, že vlastne oni sú hodnotnými nositeľmi tej dávnej tradície. A pre nich sú napríklad výsledky môjho bádania už veľmi zaujímavé, už ho nejakým spôsobom pretvárajú, nanovo píšu hieroglyfickým písmom, snažia sa to naučiť svoje okolie, robia vlastne kurzy, majú rozhlasové programy a tak ďalej. Takže to sú... Čiže dá sa povedať, že vaša práca je pre nich akýmsi ďalším prostriedkom pre obnovovanie, oživovanie tradícií a pre iný spôsob kontaktu s minulosťou. Áno, ale už to, tá tradícia už to nie je vlastne opakovanie. Už je to vlastne moderné. Áno. Tak my voláme, že ale to si z nich ja strieľam priamo otvorene, to ich nechcem hovoriť, že postplastický Majovia. Pretože všetci už žijú v tej dobe veľmi dobre, sú výborní na internete a tak ďalej. Už sú vlastne v tejto dobe doma, častokrát viac doma než ja sám. Takže už to nie je vlastne len obnova tradície, už je to vlastne vytváranie nejakej novodobej tradície, ktorá je inšpirovaná tou dávnou tradíciou. Aká je tam strava? A priznám sa, nie som veľký fanúšik stravy. Všetko sa mi na majskej kultúre páči. Okrem snáď tej stravy, pretože tá je veľmi monotónna a je to spravidla založené na fazuli. Takže to máte vlastne takú nie úplne dobre uvarenú takú tvrdšiu fazulku denne, peknú hromádku a k tomu nejaké vajce. A to teda nie je niečo, čo by človeka nejako fascinovalo. To, čo majú výborné, sú čili papričky, také malé a to človek od toho zostane závislým vyslovený. Čiže je tá kuchyňa blízka mexickej? Áno, tá mexická vlastne vychádza z kuchyň tých jednotlivých etník, kde tá čili paprika, fazula, kukurica. Samozrejme, tie tortily mi chutia. A sú veľmi rozdielne v Guatemala a v Mexiku, veľa viac mi chutia tie mexické, lebo sú také tenké, jemné, chrumkavé. A mäso je tam pomerne vzácne, ale to, na čo som si ja zvykol, je napríklad to sú ryby, rybárčenie, takže ja spolu s nimi. A potom ulitníky, to sú také vlastne, to má tiež vlastne celkom dobré mäso, oni to bežne jedia. Ale bohužiaľ jedol som aj opičie,
aj všetko pásavca a čokoľvek, pretože to, čo tam v podstate oni v tej kuchyni majú, a keďže ja tam nemám možnosť získať, čím ma ponúknu, keď je človek hladný, zje všetko. A ste vedeli dopredu, že čo jete? Bohužiaľ, áno. Dobre, majská kultúra bola vždy opredená istým tajomnom, ale zároveň sa o nej hovorilo, že na svoju dobu bola veľmi vyspelá. Vy ste odborník, ako by ste charakterizovali vtedajšiu majskú kultúru na svoju dobu v porovnaní s inými kultúrami? Bola naozaj vyspelá, prípadne čím bola vyspelejšia ako tie ostatné? No, ja si myslím, že keďže Majovia vlastne začali s veľmi vyspelou kultúrou zhruba v tom čase ako Gréci, v nejakom 6. 5. storočí pred našim letopočtom, už tam boli vlastne pyramídy, kamenné domy, cesty, mesta. Nie je to tak, ako si každý predstavuje, že je to pomerne neskorá záležitosť. To sú len vlastne tie neskoré fázy tej majskej kultúry. Tak ich môžeme pokojne porovnávať. A keď si to vezmeme, že mali vlastne vyspelé písmo, mali kamenné mesta, mali mestské štáty, mali politickú organizáciu, mali veľmi vyspelú astronómiu, matematiku, mali vlastné knihy, dokázali písať poéziu, de facto filozofické traktáty. Takže ja si myslím, že úplne rovnocenne ich môžeme postaviť vedľa Egyptu, Mezopotámie, antiky, alebo starovekej Číny, alebo starej Indie. A to, čím eventuálne vynikali nad tieto ostatné, ja by som povedal, že to určite bola matematika a astronómia. Tí mali, v nich dosiahli prakticky genialitu. Na danú dobu vedeli perfektne vypočítať zatmenia slnka 1000 rokov dopredu. Veľa sa hovorí aj o majskom kalendári. Ten kalendár bol, to je jedna z najprepracovanejších vlastne matematických pomôcok, aká bola kedy vlastne vynájdená. Ten majský kalendár je, on sa vždy zjednodušuje, ale v tej celej svojej komplexnosti je to nesmierne zložitá vec, ktorej vlastne splný mesiaca sú presne napočítavané, ktorej cyklus Venuše. Teraz sa najnovšie zistuje, že tam do toho fungoval aj cyklus Saturnu, že tam bol aj cyklus, ktorý s ničím nesúvisel, že bol vlastne len cyklus permutácií, ktorý mal posvetný charakter. A potom do toho všetkého ešte náš akoby rok 365 dňový v tom všetkom fungoval. A plus odpočítavanie presný počet dní od vzniku sveta. Takže všetky tieto čísla dohromady tvorili vlastne ten majský kalendár. Ako je možné, že táto indiánska kultúra bola taká vyspelá, lebo vieme si predstaviť vývoj gréckej, rímskej, egyptskej a tak ďalej kultúry, ale túto kultúru si nevieme predstaviť, možno aj tým, že je to pre nás vzdialená. Ako si vysvetľujete, čím to je, že bola takáto vyspelá tá kultúra? Ja si myslím, že sa na to ani netreba nejako zvlášť pýtať, pretože je pravda, že v tom starom svete sa tie kultúry mohli vzájomne ovplyvňovať a tam, kde to raz vzniklo, tak to ohnisko sa mohlo prenášať alebo obkúkať, tak povediac, a preniesť vlastne tie civilizačné základy niekam inam. Ale vznikli tu. A na tej majskej kultúre je najfascinujúcejšie, že vznikla vlastne nezávisle na celom tom dianí na starom kontinente, že nemohla mať vlastne nejakú inšpiráciu v prednej Ázii a v Egypte, ako mala napríklad antika. Ale že vznikla sama zo seba. No, o to je to zaujímavejšie. O to viac je zaujímavá tá otázka, ako to je možné. Že... No tým, že vlastne narastom zložitosti tej kultúry, vlastne zdá sa, že tam vznikajú veľmi podobné fenomény. Že to je nádherné laboratórium, že keď na určitom stupni spoločnosti vznikne mestský štát, nech je to kde chce. Proste to je tiež niečo, čo v starom svete si môže povedať, ale oni to odniekal, tam to vzniklo, ale potom to už ostatní kopírovali. Ale tu vidíme, že to vzniklo bez toho, aby to niekto kopíroval, takže to musí byť nejaká spoločenská zákonitosť, ktorá v určitom stave spoločnosti, alebo začali stavať pyramídy. Tam stavali zikuraty, tam stavali tiež niečo podobné, alebo okolo zavlažovacích systémov vzniká vlastne ten mestský štát. Aj tam, aj tam, aj tam. Je tam mnoho spoločných, vlastne aj tie spoločenské hierarchie, ktoré sa vytvorili, aj napríklad vyvinutie písma, alebo neolitická revolúcia, tam aj tam vznikla úplne nezávisle, že začali pestovať nejakú kľúčovú plodinu, tuto bola kukurica, a okolo nej sa vlastne rozvinuli tie veci nezávisle od seba. Takže tie, akoby tými štádiami
to prechádzalo bez toho, aby sa to navzájom ovplyvňovalo. A preto to je pre nás, povedal by som, laboratórium sociálnej histórie. Asi ste videli film Apokalypto. Ten film, pokiaľ som sa mohol dostať k nejakým reakciám, tak som sa dočítal, že bol rozporúplne vnímaný aj v prostredí potomkov dávnych Majov. Jedni ten film vítali, že je to predsa len akási propagácia majskej kultúry. Na druhej strane tam bola zaznievala kritika, že jednostranne ukazuje násilie. Ako ste tento film vnímali vy ako odborník na majskú kultúru? No, v prvom rade od Mela Gibsona ma to násilie neprekvapuje. On si na tom zakladá, že ho buď nezakrýva, alebo ho vlastne ukazuje v takej obnaženej forme. Takže mňa to nejako zvlášť nevyrušovalo, pretože... Napokon, pardon, to bol aj príbeh Kristovho umučenia, ktorý takouto optikou znázorňuje. Áno, áno. Že mňa to z tohto hľadiska nevyrušovalo, zvlášť preto, lebo to násilie, ktoré tam bolo zobrazované, nebolo vymyslené, je zdokumentované, že tam fungovalo, že tí zajatci sa jednak chytali a jednak sa obetovali. Takže ten proces vlastne zajatia... Čiže je to reálny obraz? Zajatia, obetovania, aj spôsobu obetovania vidím ako v tom období pred príchodom Španielov ako vcelku realisticky. To, čo tam bolo nerealistické, boli vlastne nejaké také nástené malby a tie, by som povedal, to ikonografické stvárnenie, to obrazové stvárnenie, scenografia. Tak ten, myslím, že ten scenograf si mohol nechať dať lepšie poradiť, lebo tam zmiešal prvky z roku 300 pred Kristom z roku 1500 po Kristom a zase nemal by niekto 1800 rokov plávať. Pre nich to boli jedno majovia, ale tí majovia mali strašne dlhé vývojové štádia, ktoré sa nedajú zmiešať. To bolo často kritizované. Ale čo sa týka takého ducha toho filmu, mne sa páčil. Ja si ho rád pozriem znova a znova a som teda osobne tomuto režisérovi vďačný, že ho natočil v Majčine, v jukateckej Majčine a tej rozumiem. Takže pre mňa to bolo fascinujúce to počuť vlastne v tom pôvodnom jazyku. A dokonca tam z mojich dvoch majských lakandonských priateľov, teda z mojich mnohých lakandonských priateľov dvaja hrali. Takže poznám vlastne aj dvoch hercov z toho filmu, ktorí dostali tam vlastne, neboli to nejaké hlavné postavy. Jedno to bolo dieťa a druhý to bol dospelý, ale hrali tam, ako som povedal, dôstojne také autentické postavy, preto bol pre mňa ten film ešte autentický. A ste sa s nimi potom rozprávali o tom natáčaní, ako to prežívali? Áno, áno, áno. Bol to pre nich asi zážitok. Áno, totiž to niektorí predtým ani nevedeli, že vo filme, neboli si istí, že vo filme, keď niekto umrie, či naozaj umrie, alebo nie. Takže to boli vyvalení z toho, jak sa to tam všetko finguje. Na záver, kedy sa vraciate späť do Mexika alebo do Guatemaly a čo vás teraz čaká? No, ja by som tam mal ísť na jar, pretože chceli by sme zachytiť obdobie sucha, čo je pre nás najefektívnejší čas na vykopávky. Takže, pretože v tom daždi sa predsa len, tam sa miesime v blate, aj keď sa to dá, ale ten hmyz a ten postup práce je taký zdlhavejší. To obdobie sucha je na druhej strane problematické, pretože neprichádzajú nám ešte včas financie, je to príliš skoro, to je na jar u nás a vtedy tam je taká vyslovene ako púšť, vyprahnutá zem je tam v marci, v apríli. A pre nás je to vhodné, tak ja dúfam, že presne v tomto období budeme, že sa nám všetko podarí pripraviť, aby sme v tomto období kopali, ale potom je to druhá možnosť až na leto. Ale v každom prípade na budúci rok otvoríme veľkú sezónu, máme veľké plány, budeme kopať v niekoľkých oblastiach súčasne a budeme overovať ďalej vlastne výsledky toho laserového skenovania, pretože niečo iné vám ukáže, máte na digitálnej obrazovke, ale ako hovoria vojaci, kde nevkročí noha pešiaka, to územie nie je dobité. Budem rád, ak v tomto rozhovore budeme môcť o nejaký čas, možno po ďalších výskumoch pokračovať. A teraz vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli, že ste si našli čas. Ďakujem za pozvanie. Mojím dnešným hosťom bol majolog profesor Milan Kováč.